Boris Kollár a jeho výroky alebo názory na Rómov. Opýtam sa vás teda jasne a stručne. Stále si myslíte, že Rómovia sú istým spôsobom tým najväčším problémom pre Slovensko? Nie, nemyslím si, že sú najväčším problémom. Najväčším problémom pre Slovensko je systém, ktorý je tu reprezentovaný vládnou koalíciou. To je najväčší problém. Tento systém, kde proste za politikmi sú finančné skupiny, oligarchovia, rozkradajú sa verejné zdroje. Toto je najväčší systém, najväčší problém na Slovensku. No ale samozrejme, netvárme sa, že Rómovia nie sú problém. Sú. Tak konkrétne, tak pomenujte, pretože na vašom facebookovom profile teda sa vyjadrujete pre niektorých veľmi tvrdo a dá sa povedať aj radikálne. Chcete mi k tomu ako niečo povedať? Napríklad, že rómske deti sú dementné, že sa rodia už dementné deti na Nie, základe takto, toho... Počkajte, nevkladajte mi do úst slova, ktoré som nikdy nevyslovil. Ja netvrdím, že rómske deti sú dementné. Ja som dal na tom svojom facebookovom profile jeden status, kde tvrdím, že je neprípustné z môjho pohľadu, aby sme zlúčili deti, ktoré sú dementné, a je mi úplne jedno, či sú to rómske deti, či sú to dementné rómske deti, alebo dementné biele deti, alebo deti majoritného obyvateľstva. No, to znamená, že tu nám netreba vkladať slova, ktoré som nepovedal do úst. To znamená, že tvrdím, že dementné deti, alebo nazvime to, keď sa tu bavíme teraz pre noviny, takže pomalšie, slabšie, s nižším intelektom, môžem sa aj takto vyjadrovať pre noviny. Tieto detičky, ktoré sú v týchto zariadeniach, sú tak pomalé, že keby sme ich zlúčili, aby sme im pomohli integrovať sa s normálnymi deťmi, tak by sme spáchali ťažký zločin na tých normálnych zdravých deťoch, ktoré môžu byť biele, aj cigánske. Aj tie by boli tým strašným spôsobom brzdené a poškodené. To potom by to, výsledok by bol ten, že za 9 tried základnej školy by možno zvládli 9 rokov základnej školy by zvládli 5-6 rokov. No a samozrejme tým pádom celá tá grupa, ktorá by bola v tej triede, by bola diskvalifikovaná na trhu práce, lebo jednak by boli zaostali všetci. Nie ako, lebo ešte raz, ako som to už spomínal na tom Facebooku, karavana ide rýchlosťou toho najpomalšieho vreca. No tu nás spomínate, pardon, aj tie nerómske deti, také akože vaše vyjadrenie práve teraz je úplne iné, ako sme to mali možnosť si prečítať na tom Facebooku. Lebo teraz rozprávam s vami a rozprávam s novinárom. Keď sa stretnem s detským škôlkou a budem sa baviť s detičkami, tak budem robiť ťuťuli muťuli, budem im robiť opičky, budem sa vyjadrovať slušne, predsa nebudem komunikovať s deťmi inakšie ako príklad s vagabundom nejakým, ktorého stretnem na ulici. Tak tomu nebudem slušný, áno? A teraz, na svojom facebookovom profile sa vyjadrujem, ako to cítim. A keď som to vtedy cítil tak, tak som si to tam tak dal. Ale to je facebookový profil určený pre mojich facebookových priateľov. Keby to niekomu z nich vadilo, tak ma odlajkne. Alebo ma zablokuje. To znamená, že to je určené pre nich a nie pre široké médiá. Mne to len médiá vykrádajú a potom s tým chodia a naplňajú tým svoj obsah, s tým robia, áno, ten svoj content s tým vyplňajú. Ale to nie je pekné, rozumiete ma? To je určené pre mojich priateľov na Facebooku. Teraz robím regulárny rozhovor s vami do novín, tak budem používať výrazy, ktoré sú korektné pre všetkých, lebo tam, u vás, to môžu čítať aj ľudia, ktorí nie sú moji priatelia, ktorí sú napríklad moji neprijatelia. Tam to môže prečítať aj 12-ročný školák, a ten by asi nemal tieto výrazy dostať, rozumiete? Ten nemá šancu ma dislajknúť, ten nemá šancu ma zablokovať alebo ma vymazať z priateľov. Ten to proste dostane v novinách a musí si to prečítať, alebo si to prečíta, chápete ma? To znamená, že tu sa budem vyjadrovať normálne. Ale aj to je normálne vyjadrovanie na tom Facebooku pre mojich priateľov, ktoré proste keď som mal chuť to pomenovať tak, tak som to tak pomenoval, to je všetko. Ja viem, chápem vaše emócie, aj to, že je to váš profil a že tam sa teda budete vyjadrovať tak, ako chcete, ale vy ste v prvom rade politik,
to niečo znamená. Áno, ale ja v politickom pléne predsa nebudem tieto výrazy používať za rečníckym pultom alebo pri faktickej poznámke alebo pri interpelácii nejakej. No, určite nie. Ja mám taký akože jeden príklad, lebo ako veľa mladých ľudí samozrejme, že vníma politikov, vníma ich ako osobnosti, ktoré hovoria za ľudí. A oni si to môžu tak akože nejakým spôsobom privlastniť a povedať, si poviem taký príklad. Tak keď to tvrdí, alebo keď to hovorí Boris Kollár, tak môžem aj ja. Ja napríklad poviem jeden taký príklad. Ja som trebárs, že vzdelaná Rómka, vychádzam z iného prostredia, vy spomínate akože rómske osady, ale nikto nerobí tie rozdiely a tiež som sa už stretla s takou kritikou, kde mi nadávali špinavá ciganka, ty opica. No to je strašné. No vidíte, ale ja mám strašne veľa rómskych kamarátov. No ale viete, to musíme veľmi rozlišovať. Bavíme sa o ľudí, ktorí pomaly žijú ako opičky. Prepáčte mi to, tak toto musím povedať. V rómskych osadách to je proste, to má od civilizácie veľmi ďaleko, to je skoro ako zvieratka. Prepáčte mi to za výraz. Ale potom sú vysoko ako integrované proste rómske rodiny v Bratislave, ktoré veľakrát predčia intelektom, nadaním, všetkým možným kohokoľvek z majoritného obyvateľstva z bieleho. Takže my musíme rozlišovať, o kom sa bavíme. A my sa bavíme teraz konkrétne, všetci sú pohoršení tým môjim výrokom, že by sa tie školy mali zlučovať. Tak bavíme sa o tom, lebo toto bol ten problém, prečo si za mnou došli. No tak tu sa bavíme o dementných deťoch. A je mi úplne jedno, či tie dementné deti, môžeme byť korektní a povedať slabšie chápajúce, alebo s menším intelektom, tak tieto deti, je mi úplne jedno, či sú rómske, či sú vietnamské, alebo nejaké iné, alebo biele, je mi to úplne jedno. Nemajú čo sa zlučovať s normálnymi deťmi, ktoré chápu, ktoré sú bystré a ktoré môžu rýchlo napredovať. Ale to hovoríte teraz, ale na tom Facebooku to bolo, že ale len tie cigánske deti, citujem vás. Nie, to nie sú len cigánske deti. To je vytrhnuté z kontextu. Nie. Ale na Facebooku tam boli určené, že len cigánske deti. Tak samozrejme, ale že tak, reakcia dobre. Všetkých bola práve na toto. Dobre, tak som vám to teraz vysvetlil a už viete, ako som to myslel. Dobre? Prednedávnom ste navštívili, koľko to bolo konkrétne rómskych osad? Veľmi, ja som behal po celom Slovensku, my sme boli v Malacke, my sme boli v Plaveckom štúdku, boli sme v Jarovnici, boli sme v Hermanovciach, proste, a to ešte sme neskončili, to ešte pôjdeme ďalší okruh, takže my sme išli, aby sme zistili tie problémy, ktoré majú tam tí ľudia, ktorí tam žijú, a potrebujeme vyriešiť veľmi veľa vecí, aby sme vedeli predkladať potom návrhy zákonov také, ktoré budú proste umožňovať tým ľuďom ľahší život. Lebo povedzme si tá pravdu, je veľmi ťažký život majoritného obyvateľstva pri styku alebo proste v nejakom teritoriálnom styku s osadami cigánskymi. To je veľký problém. Krádeže, proste špina, prepady a ja neviem, čo všetko možné. A v neposlednom rade aj tento problém z toho školského dochádzka. Potom čo tie majoritné obyvateľstvo musí voziť potom tie deti niekoľko kilometrov, možno desiatky kilometrov do iných osad, dedín alebo miest, aby mohli normálne napredovať. Lebo však sme videli ten status, čo on tam dal od tých učiteľiek, tam je to jasne popísané, kde keď máte niekde 50-60% takýchto neprispôsobivých Rómov, cigánov alebo kohokoľvek, nazvime to ako chcete, tak skutočne oni sa neintegrujú, ale skôr tú minoritu, už v tomto prípade toho bieleho obyvateľstva, vtiahnu a vtiahnu ich na svoj úroveň, prestanú sa učiť, keď vidí, že Dežo Lakatoš tam vykrikuje po učiteľke, že je taká, tak on si môže tiež vyložiť tie nohy na stôl, poviem, tak chodím. Má neviem čo v zadok, no? Čiže by ste akože navštívili niekoľko tých rómskych osad. Písala sa o tom, že ste prechádzali za doprovodu policajného auta alebo policajnom aute. Prečo? Ste sa báli Rómov? Máte pocit, že sa bojím Rómov? Nie, ja sa pýtam, ja som vliezol Hermanovci, ja som vliezol do tých chatrč. Ja som bol v tomto v Rudňanoch bez policajtov, ale to je tak veľká oblasť, to je tam, že nám žije 8 000 ľudí. A my sme mali časovo nabitý program,
A mali sme dohodnuté stretnutie s riaditeľom policajného zboru tam priamo v Jarovniciach. A aby som to všetko stihol pracovne, tak sme ich požiadali, že aby nám ukázali proste tú obrovskú masu ľudí a to proste, nechcem povedať sídlisko, ale to proste ten, to, neviem to nazvať, to je slam, alebo neviem čo to je, tak aby sme to stihli, tak by som to pešie neprešiel. Tak nás previezli tým autom. Áno, je pravda. Nechcel som tam ísť s mojím Range Roverom. To je pravda. Áno, ale peši sa mi tam nechcelo ísť. Ale ja som potom vystúpil z toho auta a išiel som do centra, išiel som peši. Čiže tam s tým zase nebol problém. Ale bol to len preto, lebo som potreboval nejakým autom sa tam previezť, aby som to videl celé. Aby som to celé vidieť chcel. A aká teda bola komunikácia medzi vami a Rómami? No, s nimi normálne. Ste sa ako rozprávali? Normálne. No, rómským. To znamená ako? Temeraf, astrodate didino gaggio. Niečo takéto mi hovorili a potom mi povedali, hej, Zurinda došiel. No dobre, takže normálne sme sa rozprávali, fakt skutočne normálne, ale moje poznanie je také, že každá žena pomaličky, ktorú som videl na ulici, s brúškom. Aha, a 13-14 ročné dievčatá, není problém. Samozrejme, potom sme sa pýtali aj policajtov a tak ďalej, no dostali sme desné informácie. Čiže vlastne na základe tých informácií teraz máte, alebo ste v tom presvedčení, že tie deti sú dementné z toho, alebo sa rodia preto, pretože tam vzniká incest, lebo aj myslím, že aj to ste písali. Viete čo, ja nie som lekár a nebudem teraz tu nejak polemizovať, prečo sú. Ale povedzme si pravdu, áno, z týchto osád je veľmi veľké percento zaostalých detí dementných, nestíhajúcich. Hej. Dôvod? Neviem to posúdiť, nie som lekár, nerobil som tu štúdiu, ale môžeme začať o tom tak voľne polemizovať. No tak možno keď dvaja sa dajú dokopy z 80-kou IQ, no tak asi ten potom nebude mať 180, že áno? Napríklad. Potom keď sú to súrodenci, no tak potom samozrejme, že môže sa takéto niečo stať. Sú bežné prípady, že syn vypomáha otcovi na mame. Rozumiete ma, takže to je bežná vec, no, keď sa zadarí, tak urobí máme svojho brata, viete, to znamená, že toto sa tam deje, no to sa u majoritného obyvateľstva nedieje, no ale v týchto romských osadách sa to deje. A deje sa aj dôkazy? To, a deje sa... No nie, hej. Lebo áno, je... Áno, policia má dôkazy, dobre, policia má na to dôkazy. No a čo sa týka... toho ich bývania, tak oni bývajú pokope 10-15, no to tam tí rodičia robia pred tými deťmi, deti sa to pozerajú, tak potom to napodobňujú, pochopiteľne, ak má 12 rokov, už to začne napodobňovať. Dobre, tak toto ste tam v podstate ako zistili, že takéto niečo sa tam deje. A myslíte si, že sú vinní len Rómovia za tento stav? Nie, no určite nie ja. Dobre. No určite nie ja. Ja som zodpovedný za to, ako sa budú správať moje deti. Ale nie som vinný ani zodpovedný za Rómov. V žiadnom prípade. A to kto sú... je teda zodpovedný za oni sami, to? Ale oni to je sami. Dlhodobé. Však dobre, ale mňa to nezaujíma preboha živého. Ako prepáči mi to, ja by som mal mať zodpovedný za to, že Róm to robí pred svojimi deťmi. Ja mám mať zodpovedný za to, že rodičia tolerujú, aby si to tam robili, 13-ročné deti. Ja to mám byť za to zodpovedný. V žiadnom prípade, to je ten rodič za to zodpovedný. Ale tak existuje tu asi nejaký sociálny systém alebo právny systém? A keď to polícia o tomto všetkom vie, čo robí ona? No, ja si myslím, že koná. Vo veľa prípadoch koná, áno, koná. Jasné, však. Si môžete vybrať štatistiky, koná a zatvára tých ľudí. Áno. Keď na to dojdú, tak konajú. Veľakrát samozrejme oni to skovávajú. Oni povedia, príklad, no keď to urobia dvaja 14-roční, nemôžete nikoho zavrieť. No, tak keď to náhodou aj urobí 16-ročný, no tak povedia na toho 13-ročného. A je to vyriešené. Čiže oni vedia v tom kľúčkovať, ako to majú robiť. Potom samozrejme to dajú starým rodičom, tí zase zoberajú sociálku na to, že to vychovávajú. A to je jeden kolobeh. Oni jednu vec vedia veľmi dobre. Robiť sa im nechce, ale fantasticky vedia, kde môžu využiť sociálny systém. No ktoré my na ňo skladáme. To sa akože nenahovárajme si, že Rómovia nás živia. No nie. Celé Slovensko sa na nich skladáme. Myslím, to, že... Dobre, počkajte, aby sme bol konkrétny. Nie, môžem povedať, že na vás. Myslím na tých v tých osadách, ktorí proste jasne sú poberačným dávok. A skutočne, keby sme tam zobrali štatistiku, koľko je tam ľudí z tej osady, koľko je zamestnaných, tak to je mizivé percento.
Ale keď už ste tam boli, ako teraz hovoríme Jarovnice, Hermanovce a na tom východnom Slovensku, áno, oni majú nízku vzdelávnostnú úroveň, je veľmi ťažké ich zamestnať. Pochopiteľne. A oni, aj keby chceli pracovať, ja teda neospravedlňujem to, že teda... Viete, ale tam je veľký problém zamestnania bieleho človeka. No veď a práve preto sa pýtam, že ak hovoríme o tom, že Rómovia nechcú pracovať, pretože moje skúsenosti zase boli také, že keď som sa pýtala, že čo by chceli zmeniť na svojom živote, tak prvé, čo povedali, že sa, chcú sa zamestnať, aby mali viacej peňazí, ale nemajú sa ako a kde. A to je pravda, lebo kedy si robili na družstva, kedy si zrobili v nejakom... To vám veľmi radi povedia, ale keď im dáte tú lopatu, neviem, či by chceli iskopať ten kanál. Viete, to sú také blá, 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 blá. Ale reálne, keby ste tam došli s tými grombačmi a lopatami, povedali, každý deň sa mi tu na pripravte, a to budete kopať tento rigol, tak by ste veľmi videli, ako strašne tú robotu chcú. Ako, to je taká veľmi verbálna proste taká póza, ktorú dokážu oni povedať. Ale dobre, máte pravdu napríklad tým poľnohospodárskych družstvách. Ja som veľmi proti tomu. Bohužiaľ, nie sme vo vládnej koalícii, ale sme v opozícii. My by sme určite zmenili systém nastavenia dotácií v poľnohospodárstve. Lebo dnes je to urobené tak, že stačí mať plochu a pokosiť. Ano? To znamená, že čo sa udialo? Udialo sa to, že my máme na 100 hektárov pár ľudí zamestnaných, pár ľudí. Len z toho dôvodu, že tam vysejú repku olejku alebo slnečnicu, nič sa o to nestarajú, pokosia, zoberajú dotácie a na tom zarábajú tí poľnohospodári. Miesto toho, aby produkovali a vyrábali, rozumiete ma, a chovali. To znamená, že toto z toho zmizlo, v Nemecku je to inakšie robené, tam je to na produkciu, na chov a tak ďalej. No a tým pádom, keby sme to prenastavili, tak zrazu by začali ľudia inakšie sa správať. Napríklad v Poľsku na 100 hektárov je skoro až 14 ľudí zamestnaných. To je úplný strop. Až 14 ľudí. To znamená, že skutočne tá veľká zamestnanosť je tam viazaná k tomuto. Takže to je výborná vec. To je výborná vec. To znamená, že áno, doporučujem to zmeniť, prenastaviť to, aby znova sa začalo pestovať, chovať a potom naozaj ten sektor sa oživí a skutočne ja si myslím, že od 50 do 100 tisíc ľudí by sa dalo v tom poľnohospodárstve znova vytvoriť nových pracovných miest. No a povedzme si pravdu, pri tých kravách alebo tých prácach na poli, no tam by mohli zamestnať aj nie jadrových fyzikov, rozumiete ma, takže normálne zmýšľajúci ľudí, ktorí proste by vedeli pochopiť konkrétne pracovné zadania a mohli by to robiť napríklad aj ľudia z týchto osád. Samozrejme, že v tomto by sa im asi veľmi mohlo pomôcť, že by túto robotu mohli dostať, lebo netvrdím, že nikto od nich nechce robiť. Určite by sa našlo pár percent, ktorí by boli ochotní sa zamestnať a celý deň makať na poli za 350 eur. Takže prešli ste niekoľko tých rómskych osád, videli ste, ako žijú, rozprávali ste sa s nimi, počúvali ste, že čo by chceli. Peniaze by chceli. Áno, to... No, nechceli by robiť a chceli by peniaze. To vám povedali? No jasné. Naozaj? No. Dobre, tak by ste sa ich ale opýtali, že čo by chceli zmeniť. Dajte peniaze nám, dajte. Toto som sa dosudil. Čak to vám to teraz odpovedám. Toto mi povedali. Dobre, takže ste prešli niekoľko takýchto osad a povedali ste si, že čo? Že je potrebná zmena a v akom zmysle teda? Lebo vieme, že teda, že vláda si vlastne ako horúci z zemi, ak predáva 25 vlastne rokov sa to nerieši. No. Takže ako? 25 rokov sa to nerieši a ten problém, no, nejaké zázračné riešenie na rómsku otázku. Žiadne príjemne sa do toho nepasujem. Ale vám poviem pravdu, čo chcem odstrániť. Chcem odstrániť, keď nejaký, a to je jedno či Róm, ale hlavne to je problém majoritného obyvateľstva, keď je terorizovaný nejakým neprispôsobivým. A je mi úplne jedno, či ten neprispôsobivý je cigán, alebo zase bielý. Myslíte, to napríklad, napríklad Dobrovoľský, áno. A tam je to vypuklé, ale môžem povedať iný príklad. Ja som tiež zažil, keď som býval tu na Prihrade, na Palisadoch, v našom činžiaku, boli neprispôsobiví bieli a hrozné peklo to bolo. Nevedeli sme si pomôcť. A je mi úplne jedno, či ten neprispôsobivý je bielý alebo či je cigán, ale ten zákon treba priniesť a treba to zmeniť. A my sme boli aj toto zisťovať. Čo trápi najviac tých ľudí? Čo ich proste ničí? Čo proste, kde ich tlačí topánka? Napríklad v Plaveckom štvrtku sme sa dozvedeli, že si cigáni stavajú búdy a domy na, samozrejme, na čierno, bez povolenia,
na vysokotlakom proste tranzitnom potrubí plynu, kde je jasné ochranné pásmo, kde nesmie stať nič. Oni si na tom stavajú baráky. A Boh vie, čo tam robia, tak keď tam buchne, no tak je trestne zodpovedný starosta obce, že nekonal, že to nezlikviduje. A on to nevie zlikvidovať, lebo tam je špatne postavený napríklad stavebný zákon, on to nevie zbúrať. Ale zo zákona to musí riešiť. Ale nevie, lebo ten zákon je špatný. Napríklad toto sme sa dozvedeli. Toto budeme riešiť. A takto sme to proste, takéto čriepky povyberáme a budeme sa snažiť tým ľuďom pomôcť, aby sme vedeli nejakým spôsobom napravovať tie skrivodlivosti, ktoré proste ten systém nám bohužiaľ za 25 rokov takto nastolil. Ale ja sa teda ešte raz opýtam, tak ako chcete týmto ľuďom pomôcť, ale myslíte, že im pomáha to, keď máte výroky typu, a ešte raz spomeniem ten Facebook, aj keď ste mi povedali, že to je pre vašich priateľov a pre tých, ktorí vás poznajú a vedia. Myslíte si, že tomu napomôže? Lebo napríklad ono to iniciuje aj mladých ľudí, ktorí sú, a teraz spomeniem, áno, spomeniem ľudovú stranu Slovenska, Mariana Kotlebu a aj jeho priaznicu. Ja s ľudovou stranou Mariana Kotlebu nemám nič spoločné. Nič spoločné, nezdielam ich ideológiu, nezdielam ich názory, nemám s nimi nič spoločné. A to, čo odznelo v médiách, že ste sa s ním stretol kedysi? S kým? S Kotlebom? Áno. Nikdy som sa s ním nestretol. Pána Kotlebu som videl prvýkrát v živote v parlamente. Nikdy som sa s ním nestretol a nikdy som sa predtým s ním nerozprával. Až tu v parlamente. Vy ste vlastne boli aj na tom pohrebe? Áno, bol som. Boli ste tam ako poslanec, hej? Áno. Ale môj kolega, pán Milan Krajniak, sa osobne s pánom Binderom poznali dlhé roky ešte z KDH. Takže išli sme tam spolu. On tam išiel sa rozlúčiť so svojím bývalým priateľom a ja som išiel s ním, lebo mi veľa Milan rozprával o Ondrikovi a to bol jeden úžasný človek, ktorý proste si zaslúžil úctu ľudí a zaslúžil si ísť sa s ním rozlúčiť aj za náš klub. Čiže vlastne poslancov ľudovej strany Slovenska vy vnímate ako, pochopiteľne, ako svojich kolegov, ale napríklad... Takisto ako Smerákov. Napríklad, keď ja som robila s nimi rozhovor a pýtala som sa ich, aby mi niečo povedali, ako vnímajú holokaust, tak mi nechceli odpovedať, pretože povedali, že nie sú historici. Keď sa to pýtam iných poslancov, tak tí vedia. A ja tiež nie som historik, ale vám poviem o holokauste. Mne polovička rodiny zomrela v koncentračnom tábore. Mne sa ježí každý chlb na tele, keď toto počúvam. Keď počúvam niečo, nejaké nezmyselné potieranie holokaustu, keď tvrdia, že to vlastne ani nebolo. No a oni tvrdia, že to vlastne ani nebolo. No, tak sú blázni. A oni jediní si dali na počesť prezidenta Tisa čiernu stužku. A tak ktorý ešte s nimi nie som. Áno, áno, ale ja sa pýtam, že lebo oni nehovorí o vás, že ste radikál, ale podobné názory, podobné vyjadrovanie... Snad, toto snad nechcete dávať ale, dokopy, že toto by ma to v živote by ma nenapadlo, ale by Tisa v živote by ma nenapadlo. Nehovoríme o Tisovi, ale nehovoríme ani o toto ma uráža. Nie, hovoríme o tom, že hovoria cigánsky extrémizmus, hovoria taktiež, že dementi, hovoria o Romoch. Ak teda to čítate a vnímate, podobným jazykom, ako vy, nehovorím rovnakým, zastávame to teraz? Akým... Musím ísť na hlasovanie.